Niekoľko stoviek ľudí prišlo na pochod za život. Kampaň na ochranu života nenarodených detí sa na Slovensku objavila už 14. krát. Príležitosťou je Deň počatého dieťaťa 25. marca. Aktivisti chcú vyvolať diskusiu v spoločnosti o umelých potratoch a zároveň sa obrátiť aj na Európsky parlament. Hoci počet umelých prerušení tehotenstva na Slovensku klesá, stále sa objavujú iniciatívy za jeho úplné zrušenie. Myslíme si, že je škandál historických rozmerov, že v súčasnosti sa právo na život nepriznáva jednotlivcom pred narodením. Dôsledkom toho je, že každoročne vyše 8 000 jednotlivcov môže byť bez udania dôvodu usmrtených. Pochodu sa zúčastnila aj pani Viera, matka 10-ročnej Dorotky. Podľa nej aj postihnuté dieťa obohatí život rodiny. Svoje rozhodnutie ponechať si dceru neľutuje. Ženy s opačným názorom však neodsudzuje. Ja som sa skutočne v jednej chvíli bála toho, že či budem mať rada to dieťa. A neodsudzujem tie ženy, pretože možno naozaj niekto ten strach neprekoná. Lekári však upozorňujú aj na prípady, keď je umelé prerušenie tehotenstva potrebné zo zdravotných dôvodov, lebo tehotenstvo ohrozuje život alebo zdravie ženy. A takisto sa môže zistiť poškodenie, či už nejaká genetická vada alebo nejaké iné vady vývojové plodu nezlučiteľné so životom a v tomto prípade je možné podľa nášho zákona ukončenie gravidity až do 24. týždňa tehotnosti. Na bežné v úvodzovkách ukončenie tehotnosti je zákon, že môže žena bez údania dôvodu požiadať do 12. týždňa tehotnosti o ukončenie gravidity. Podľa gynekologa by úplný zákaz viedol k rozmachu nelegálnych potratov. Ministerstvo zdravotníctva preto neplánuje v tejto oblasti zmeny. Aktivisti zase začali podpisovú akciu vo viacerých európskych mestách. Vyzývame Európsky parlament, je to európska iniciatíva, aby boli zastavené financovanie potratových projektov, výskumu na embriách a financovanie potratových programov pre tretie krajiny. Ide totiž o to, že financovanie na ľudských embriách, ktoré robí Európska únia, robí aj sa z rozpočtu Európskej únie, sú v mnohých krajinách Európskej únie zakázané. Ale občania Slovenskej republiky prispievajú prostredníctvom rozpočtu Európskej únie aj na tieto pokusy, ktoré sa robia v iných krajinách. Aby sa témou zaoberala Európska komisia a následne aj parlament, musia aktivisti vyzbierať minimálne 1 milión podpisov v aspoň 7 krajinách Európskej únie. Ďalšie pochody ku dňu počatého dieťaťa sa uskutočnia už zajtra v Banskej Bystrici a budúci víkend v Košiciach. Katarína Tehlárová, RTVS.